Dobrý deň prajem, vážení priatelia. Moje meno je Roman Václav a dovolte mi, aby som vám urobil takú ochutnávočku na ten blok našich jarných školení v oblasti ochrany citlivých aktív, teda kybernetickej bezpečnosti, ochrany osobných údajov a whistleblovingu. Konkrétne by som sa povenoval externým odborným službám pri ochrane osobných údajov a kybernetickej bezpečnosti, ktoré určite budú predmetom tohto nášho stretnutia. O týchto službách špecialistov ochrany citlivých aktív, o ochrane osobných údajov, kybernetickej bezpečnosti je mnoho polemík, ale jednoznačne je teda legislatívou dané, kto je povinnou osobou, kto musí mať k dispozícii takéhoto konkrétneho špecialistu. Je to jednak spomenuté a definované v zákone o ochrane osobných údajov, v zákone o kybernetickej bezpečnosti, samozrejme podporne je tam zákon o informačných technológiách vo verejnej správe a tak ďalej. Takýto špecialista, odborník vždy plní funkciu poradného orgánu pre štatutára organizácie. Je veľmi dôležitý. Samozrejme má 3 kľúčové funkcie v prospech bezpečnej prevádzky organizácie aj vo vzťahu k tretím stranám. Budeme si o tom dnes hovoriť. Určenie zodpovednej osoby len veľmi rýchlo prejdem. Samozrejme pri ochrane osobných údajov treba si uvedomiť, že takáto zodpovedná osoba plní aj funkciu interného auditora. Samozrejme je to povinnosťou pre verejnú a štátnu správu aj u niektorých ďalších prevádzkovateľov za špecificky určených podmienok. Tie si nájdete v zákone na ochranu osobných údajov paragraf 44 a 46. Samozrejme, aké sú vhodné kvalifikačné predpoklady. Už je to kombinácia znalostí manažera informačnej alebo kybernetickej bezpečnosti, právnych znalostí a znalostí z informačných technológií. Veľmi často a dlho sa rozprávame práve o konflikte záujmov, pokiaľ je niekto interne určený z organizácie, kto dostane úlohu popri svojej práci vykonávať ešte činnosť zodpovednej osoby. Tam pozor, paragraf 45 odstavec 6 zákona na ochranu osobných údajov. Ak niekto určuje účel a prostriedky spracovania, tak samozrejme nemôže si auditovať svoju vlastnú prácu, teda nemôže byť poverený výkonom funkcie zodpovednej osoby. Určite si to rozoberieme priamo na tom školení. Kľúčová úloha ako špecialistu manažera kybernetickej bezpečnosti je to povinnosťou pre prevádzkovateľov základnej služby. Podľa rozdeľovacieho kľúča a novej legislatívy budú teraz tieto povinné subjekty rozdelené pre kľúčové a dôležité subjekty. Samozrejme ide o absolútneho špecialistu bezpečnosti ovládajúceho niekoľko desiatok legislatívnych predpisov, pričom musí samozrejme disponovať aj nejakou kolekciou praktických zručností a vedomostí z oblasti informačných technológií, informačnej bezpečnosti. Mal by samozrejme vedieť preukázať svoju kompetenciu dosiahnutou certifikačnou skúškou, teda žiadnym dvoj- alebo trojdňovým nejakým školením a samozrejme aj dosiahnutým vzdelaním a referenciami. Externý špecialista vykonáva najmä súčinnosť vo vzťahu k tretím stranám pri výkone kontroly, to znamená pri ochrane osobných údajov. Sú to dozorné orgány, Úrad na ochranu osobných údajov, Inšpektorát práce, Úrad pre reguláciu elektronických komunikácií a tak ďalej. Pri kybernetickej bezpečnosti najmä sa s tým stretávame pri výkone kontroly Národného bezpečnostného úradu. Kto ste to absolvovali, tak viete, tam práve tento špecialista kybernetickej bezpečnosti, zodpovedná osoba, je absolútne nevyhnutnou súčasťou toho tímu, pretože naozaj zodpovedá na tie relevantné otázky, ktoré dáva kontrolný orgán. Je úplne jedno, či je interný alebo externý, ale musí byť jednoducho kompetentný, vedieť všetky tieto otázky zodpovedať. Takisto to platí aj pre audit riadenia, buď ochrany osobných údajov, keď sa týka, robíte si ho len u vás v organizácii, alebo naopak je súčasťou nejakého komplexnejšieho auditu, ktorý sa týka vašej organizácie, napríklad pri zavádzaní ISA a tak ďalej. No a pri kybernetickej bezpečnosti jednoznačne pri povinnom audite vybraným auditorom a teda ten, ktorý je držiteľom oprávnenia vykonávať takýto audit. Čo je kľúčové a s čím sa teraz stretávame? Jednoznačne takýto externý špecialista vykonáva plnú podporu. Ak realizujete v organizácii nejakú rekonštrukciu alebo výstavbu novej infraštruktúry, čo sa často stáva teraz, je mnoho verejných obstarávaní práve na to, z európskych prostriedkov sa nakupuje nová infraštruktúra, menia sa celé interné systémy. A tam treba jednoznačne, aby manažer kybernetickej bezpečnosti, ale aj zodpovedná osoba sa vyjadrovali práve k navrhovaným ochranným opatreniam, ktoré by mali vychádzať z konkrétnej analýzy rizík,
z dopadovej analýzy, ktorú predkladá dodávateľ a samozrejme na konzultáciách ešte hlboko pred spustením tohto systému do nejakej testovacej prevádzky. Nie, že sa spustí a už je ostrá prevádzka a potom sa nakoniec doľaďuje dokumentácia. Veľmi zlý postup. Naozaj sa s tým často stretávame, potom sú to neľútostné súboje, samozrejme v prospech zákazníka. Pripomienkovaním a veľmi dôležité pripomienkovaním pripravovaných alebo už existujúcich zmluv, ktoré sa doplňajú práve o tie kľúčové časti z pohľadu bezpečnosti, najmä kybernetickej bezpečnosti. Na tých našich školeniach teda sa budeme tematicky zaoberať celým okruhom otázok tých noviniek pre rok 2024, najmä z pohľadu bezpečnosti pri ochrane osobných údajov, kde citlivým, teda tým hlavným aktívom je osobný údaj, potom v oblasti kybernetickej bezpečnosti, kde samozrejme máme celú plejadu aktív primárnych aj sekundárnych a tak ďalej. Budeme sa o tom rozprávať, o všetkých procesoch a tak ďalej a samozrejme protispoločenská činnosť, tam sa zase na to pozeráme a zameriavame z pohľadu ochrany identity oznamovateľa protispoločenskej činnosti. Je to určené jednak pre samosprávy, orgány štátnej správy, kde máme teda už viac než 100 zákazníkov, ktorým vykonávame teda aj tieto externé činnosti a samozrejme aj komerčné firmy, takisto máme medzi nimi zákazníkov s rôznou majetkovou účasťou zahraničných spoločností. Termíny vidíte, sú termíny stanovené jednak na Trenčianske Teplice a Bratislavu, kde sa veľmi rád s vami osobne uvidím. Dali sme tam aj 2 termíny webinárov pre tých, ktorí nebudú sa môcť zúčastniť fyzicky týchto školení. Ceny sú vysoko atraktívne, našim zámyslom nie je profitovať zo školení. Tá cena je pre našich existujúcich zákazníkov 24 eur za školenie, to je skutočne za náklady a pre nových zákazníkov alebo nezmluvných zákazníkov 48 eur za celé školenie. Tie podmienky si nájdete na našej stránke ferovaslužba.eu alebo facebookovej stránke o tom, aký je rozsah tých školení a o čom všetkom si môžeme porozprávať práve pri ochrane citlivých aktív. Veľmi sa na vás teším na našich školeniach a prajem vám zatiaľ krásny deň.